Vítajte v meste, ktoré prezývajú Malý Rím. Dokonca sa kedysi hovorila aj taká hanlivá riekanka, že Trnava je Malý Rím, samá väža a komín. No, pravda je taká, že v súčasnosti v tomto meste nájdete len o niečo menej pamiatok ako vo Veľkom Ríme a len o niečo menej veží ako v inom 100-vežatom meste v Európe. Trnava sa píši hneď niekoľkými naj, pričom asi to najstaršie naj je fakt, že je to najstaršie kráľovské mesto na Slovensku. Rok 1238, to je rok, kedy kráľ Béla IV. Udelil tomuto mestu mestské výsady. Ja viem, teraz rozmýšľate nad tým, že čo sa tu tak jeho veličenstvu zapáčilo, ale keď zoberiete do úvahy, že už od pradávna sa v týchto krajoch robilo veľmi dobré vínko, tak sme ten dôvod možno našli. Ďalšie trnavské naj vidíte tu, priamo za mnou. Je to najstaršie kamenné divadlo na Slovensku, teda najstaršie divadlo postavené z trvácneho materiálu. Rok 1831, to je Trnavské divadlo. Pred zhruba 10 rokmi absolvovalo kompletnú rekonštrukciu, takže blahoželáme divadlo. Katedrála svätého Jána Krstiteľa patrí ku komplexu univerzitných budov. Po vysviacke v roku 1637 ju stavebne dokončievali ešte 63 rokov. Je prvou rannobarokovou stavbou na Slovensku. Jej drevený, vyše 20 metrov vysoký oltár je jedným z najväčších v strednej Európe. Má 4 podlažia so sochami svätých zo Starého a Nového zákona v nadživotnej veľkosti. Katedrála je národnou kultúrnou pamiatkou a metropolitnou katedrálou Trnavskej arcidiecézy. V septembri ju navštívil aj pápež Ján Pavol II. Naozaj, ak sa v Trnave opýtate na dom svätého Mikuláša, možno, že aj domáci budú chvíľu váhať, lebo tu ho všetci poznajú ako Hrubý kostol. S obrazom Panny Márie Trnavskej, ktorý nájdete v tomto kostole, súvisí naozaj zaujímavý úkaz. V roku 1663 sa tu objavil krvavý pot a v roku 1708 dokonca aj krvavé slzy. Ľudia vraveli, že to zaplakala Panna Mária nad hriechmi a pohromami mesta. Mnohým inak darovala zdravie a pomohla i mestu. Po procesii mestom s jej obrazom sa zastavil mor. Do tej svetlejšej veže prednedávnom umiestnili 60-kilogramovú guľu. Mestskí páni do nej umiestnili rôzne propagačné materiály a odkazy pre budúce generácie. Sú tam aj DVDčka a kazety o Trnave. No, keď to všetko prežije, som zvedavý, či si to budú mať tie budúce generácie na čom prehrať. Trnava bola, je a bude mestom študentov. V roku 1635 založil Peter Pazmáň Trnavskú univerzitu, najskôr s filozofickou a teologickou fakultou, neskôr pribudli aj právnická a lekárska. Do 18. storočia vstupovala Trnava ako univerzitné mesto známe v celej Európe.
v roku 1777, keď na pokyn Márie Terézie presťahovali univerzitu do Budína. Túto stratu cítila nielen Trnava, ale aj celé Slovensko. Mária Terézia mala skrátka asi slabosť na mladých a mužných slovenských študentov a tak ich zrejme chcela mať o čosi bližšie k sebe. Jednoducho srdcu nerozkážeš. Za zmienku stojí nepochybne aj trnavské opevnenie, ktoré patrí medzi najstaršie opevnenia na Slovensku vôbec. Vidíte? A ďalšie trnavské naj. No a jedno z posledných naj v Trnave je: najlepšie bude, ak Trnavu prenecháme študentom a my sa poborieme ďalej na západ. Čaká nás Záhorí. Záhorie, kraj rovín, vetrov, pieskov, dobrého vína a kyselého zelá. Záhorie, kraj svojráznych obyvateľov so svojráznou hlavou, svojráznými myšlienkami, nápadmi, jedinečným humorom a samozrejme jedinečným nárečím. Záhorie, kraj za horami. Kamaráci moji, dzívčence mládenci, zpívajte si s nama a tancujte všetci, však je vám tak dobré, jak nikdaj nebylo, jaké by sluníčko každý deň svítilo, však je nám tak dobré, jak nikdaj nebylo, jaké by sluníčko každý deň svítilo. Záhorienko naša, zahraj mi na cestu, až půjdem na sobáš se svoju neviestu, tak jak jsi mi hrávala ten můj život celý, tak pěkně mi zahraj tu moju svadební, tak jak jsi mi hrávala ten můj život celý, tak pěkně mi zahraj tu moju svadební. Možno sa pýtate, ako vznikol názov Záhorie. Už toto pomenovanie pochádza zo 17. storočia z latinského procesus transmontanus, teda kraj za Malými Karpatami, teda za horami. Od Skalice po Mavacky vypráviame záhorácky. Tak sme teda v Skalici, v meste, ktoré vždy prekvitalo obchodom, dobrým vínom a trdelníkom. Šoféro, uleješ ešte? Čo? Tak nič. V Skalici na vínečku sekajú sa o vínečku a jednú, opieknú. Nemá šnurovačku červenú a jednú, opieknú. Nemá šnurovačku červenú. Nesekajte, nerúbajte, žalosti mi nedelajte, odjeduj. Toto je najstaršia stavba v Skalici. Rotunda svätého Juraja, postavená v románskom období, teda v 11. storočí, niekoľkokrát zničená, pri prechode frontu v 45. dokonca zasiahnutá bombou, potom zrekonštruovaná do dnešnej naozaj krásnej podoby. A keď sa na to tak dívam, tak že by toto bola inšpirácia pre ten skalický trdelník?